Dneska sme dali príležitosť aj hráčom, ktorí hrávali menej, aj tých, ktorých potrebujeme dostať do tempa, lebo sa blíži koniec roka a máme ešte jeden dôležitý zápas vonku. Tak niektorí to využili, niektorí ma nepresvedčili, ale teší ma, že to bolo vysoké víťazstvo, ale 25 gólov na to, čo produkoval Pezinok, je trošku veľa. Takže, ale hrali sme inú obranu, teraz čo sme hrávali 6-0, takže možno to aj dostatkom toho.